Takto odštartovalo tradične na Silvestra v Žarnovici tento rok 72 bežcov. Neodradila ich ani treskúca zima a ľad na ceste. A tešíš sa na beh? Áno. Nebojíš sa, že spadneš na tom šmiklavom? Nie. Aby som si zabehala. A tešíš sa? Áno. A nie je ti zima? Nie. A tešíš sa na beh? Áno. A nebojíš sa, že spadneš na tom šmiklavom? Nie. Nie? Nie. Nebojíte sa, že spadnete na tom šmiklavom? Nebojím sa, mám dobré tenisky. Značkové. Kvôli tomuto behu ste si ich kúpili? Áno, kvôli tomuto behu, špeciálne silvestrovské bežecké topánky. A chcete teda aj vyhrať, predpokladám? Nie, zúčastniť sa v duchu olympijského hesla, nie je dôležité zvíťaziť, ale vyhrať. Bežala sa tradičná jednokilometrová trasa tromi žarnovickými mostmi. Jedným mostom dokonca aj trikrát. Tak účasť bola trošku lepšia ako minulý rok, takže môžeme byť spokojní. Aj vzhľadom na to, že je ešte poriadne mrazivé počasie, tak si myslím, že ozaj môžeme byť spokojní. A nejaké novinky? Tak novinky na tomto by sme neradi zavádzali. Ja si myslím, že tá podstatná myšlienka, čo je, aby sa tu ľudia zišli na posledný deň v roku, aby strávili aspoň nejakú tú hodinku vonku v prírode, športom kúsok, to je tá hlavná myšlienka. Všetci zdatne a bez újmy dorazili späť do cieľa. Ako ten najmladší, ktorý mal 2 roky, tak aj ten najstarší, ktorým bol tradične vyše 70-ročný Ján Gubán. Takýto vekovo, početne alebo vzhľadovo zaujímaví ľudia, ako aj víťazi behu, dostali aj v tomto 5. ročníku od poslanca Jozefa Oslanca pohár medu. Ocenený bol aj súťažiaci z najvzdialenejšieho miesta. Do Žarnovice si tento rok prišli zabehať až z Holandska, z Amsterdamu. For the good honey. Prišli sme sem kvôli dobrému medu a preto, že máme radi beh. Boli sme tu už aj minulý rok, lebo v Žarnovici máme rodinu. Vedeli ste, že dostanete med? Áno, minulý rok sme vyhrali dokonca 2. Teraz ho berieme do Holandska, budeme ho jesť s kamarátmi, lebo milujeme med odtiaľto. Ako ste sa dozvedeli o tomto behu? Na internetu. A iba kvôli tomu ste prišli do Žarnovice? Ne, ja som prijel na Silvestra za babičkou a za dedou. A potom som sa dozvedel, ak som si říkal, že prečo to neskúsiť. Samozrejme, v tento deň nikto neodišiel na prázdno. Pripravený bol horúci čaj, pre deti piškotky, no a neodmysliteľne zlaté medaily.